V nedeľu 28. júna sa odohral druhý finálový zápas o majstra Novozámockej hokejbalovej ligy v ročníku 2008-2009. V prvom zápase, ktorý sa hral pred týždňom, vyhrali zámski panáci 4-2 nad družstvom Guerrillas. Záverečné finále sa podľa pravidiel hrá na dva víťazné zápasy a preto organizátori mali všetko pripravené na odovzdávanie pohára pre víťazné družstvo. Prvá tretina skončila bezgólovo, čo bola hlavne zásluha oboch brankárov, ktorí si zaslúžili pochvalu za celý priebeh zápasu. V závere druhej tretiny sa hŕstka divákov predsa len dočkala gólu. Najprv Grošaft z zámskych panákov prekonal Davida Dobročányho bránky Guerrillas, následne Štumpf vyrovnal na 1-1. Rozhodujúca mala byť tretia tretina, v ktorej sa panákom podarilo zásluhou Penzeša a Kalinu zvýšiť stav na 1-3 pre panákov. V závere Guerrillas vsadili všetko na jednu kartu, stiahli brankára, aby zvrátili nepriaznivý stav. Panákom sa podarilo v úplnom závere vsietiť ešte jeden gól, ale hráč, ktorý ho dal, nebol uvedený na súpiske. Guerrillas podalo protest, ktorý organizátori uznali a tak zápas vyhrali kontumačne 5-0 Guerrillas a vyrovnali stav série na 1-1. Posledný rozhodujúci zápas by sa mal odohrať v nedeľu 12. júla o 17. hodine na hokejbalovom ihrisku v Nových Zámkoch.